zrazu a ty ukáž, kde ťa to bolí. Všade. To čo, chceš rozprávať aj sponzorom? Od rana mi nebolo dobre, kto má počúvať tie tvoje výhovorky. Keby si sypal, tak by si sa takto necítil. Buď rodina, alebo šport. Necvičil som tak dlho preto, aby som sa teraz kariéry vzdal. Robíme všetko a stále nič. A za lekárom si bola na testoch? Bál som sa, že by testy odhalili, že niečo beriem. Andrej! Prosím ťa, daj mi ešte šancu. Nové rodinné prípady. Dnes o 17.55 na Markíze.